Keď sa pýtate teda na samotné trestné konanie, a to je, že budem sa musieť stretnúť so znalcom z odboru asi zranení, alebo neviem, aký to je znalec, ktorý ešte musí urobiť znalecký posudok na rozsah zranení, ktoré som absolvoval. Ja sa nebudem predsa vyviňovať a ospravňovať opozícii za to, že som bol v vynikajúcej fyzickej kondícii a že som aj teraz sa opäť dostal do dobrej kondície, hoci ani zďaleka to nie je tak, ako by to malo celé byť. Ale ja som sa chcel rýchlo vrátiť naspäť. Čo som mal čakať koľko pol roka? Mal som sa tváriť, že chodím o barlách, už keby som o barlách nechodil. Som predseda vlády a mám povinnosti voči tejto krajine a nevedel som si predstaviť, že by vláda dlhodobo bola bez predsedu vlády ako také. Netúžim po žiadnej pomste, ja som vyhlásil pán redaktora, stojím za tým, nevykonávam žiadne osobitné právne úkony vo vzťahu k tomuto atentátnikovi a nebudem požadovať ani žiadnu náhradu škody, pokiaľ ide o neho. Ja som mu odpustil, pretože on bol iba nástrojom v rukách niekoho iného. Je úplne evidentné a môžu skákať 4 metre do výšky predstavitelia opozície, že to bol opozičný aktivista a že bol motivovaný obrovskou mierou nenávisti, ktorá nebola náhodne, ona bola systematicky šírená. Ja som nie človek, ktorý by bol úzkoprsý, alebo by som bol nejaký strachopud, pán redaktor, ale ja mám niekedy pocit, že opozícia sa tvári, že nič sa nestalo. Absolútne nič sa nestalo. Však Fico je na nohách, vlastne nič mu nie je. Ešte medzi sebou šíri aj klebety, že v podstate to bolo možno celé vymyslené. Mám pocit, že niektoré médiá, presne tie, ktoré systematicky šírili tú nenávisť, pokračujú v tom tempe, dokonca sú ešte horšie, ako boli pred atentátom. Tak potom si musíme postaviť otázku, Pane Bože, kam to vedie? Nevykonávam žiadne osobitné právne úkony vo vzťahu k tomuto atentátnikovi a nebudem požadovať ani žiadnu náhradu škody, pokiaľ ide o neho, lebo to nemá žiadny zmysel. A už nech si spravodlivosť urobiť s tým, čo má urobiť. A on si to hlavne hlavne musí sám dať dohromady, že či mu to stálo za to, aby bol predĺženou rukou slovenskej opozície, lebo bol predĺženou rukou slovenskej opozície. Je mimoriadne nebezpečné, opakujem ešte raz, že sa opozícia tvári, že sa nič nestalo. A ja musím asi opozícii pripomenúť, že nech si spomenú na stretnutia, ktoré mali niekoľko dní potom, čo sa stal atentát, kde už plánovali dátum predčasných parlamentných volieb. Lebo si mysleli, že to nezvládnem. Buď, že to nezvládnem zdravotne, alebo že odídem z funkcie zo strachu, lebo sa budem báť ďalej vykonávať túto prácu. Opozícia by chcela, aby sme sa zaoberali ochránkou. Že či ochránka zlyhala alebo nezlyhala, to je iný problém. Tu je problém, že niekto z dôvodu politickej nenávisti chcel zavraždiť predsedu vlády Slovenskej republiky. Teraz nejde o Roberta Fica, hovorím o predsedovi vlády Slovenskej republiky. Ale niekto by mal povedať, na to sú predsa určené orgány, čo sa to tu vlastne dialo od toho septembra 2023, keď opozícia a časť médií odmietli rešpektovať výsledky parlamentných volieb. Čo sa to vlastne dialo, keď sa na námestiach vykrikuje, že Fica obesiť, vládu popraviť a nech zhnijú vo väzení. Čo sa to vlastne deje v tej krajine? To je ten problém. Preto ja čakám, že relevantné inštitúcie k tomuto musia zaujať postoj. Ja sa domnievam, že treba sa pozrieť aj spätne, s kým komunikoval, kto boli ľudia okolo neho. Viete, asi vám nepoviem žiadne tajomstvo, a vy to už viete aj teraz, že bol priamo napojený na jednu z opozičných strán. Takže niekto to napíše. Ja čakám, či to bude ministerstvo vnútra, alebo to bude niekto iný. Tá správa musí prirodzene prísť do prostredia. Ja čakám, že by to malo byť na začiatku septembra, pretože takto bolo avizované pred niekoľkými týždňami. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.